Ahoj. Ježiš, my sa poznáme. Takže my sa poznáme, dievčatá. Ja som Janka. Čau, Natália. Ahoj, ja som Janka. Erika, ahoj. Simonka, ahoj. Ahoj, Simča, ahoj. Simonku poznám moc dobře. Tak som tu opäť a znova. Najprv dajme Janu. Tak Jana je totálna drsňačka, nie iba vďaka vytetovanému boxeru na ruke. Ona vyzerá, že má celú petržalku pod palcom a ju Zlatko nechce štvať. Ja by som jej len teda dala radu, keď máš objemný kožuch, myslím si, že už sa k tomu nehodí dať ešte niečo objemné na tie prsia, potom už naozaj to tú postavu deformuje. Takže ja mám rada k objemným kúskom, ako sú kožuchy, dávať potom už niečo vypasovanejšie. Najmä tento. Kožuch číslo 2. Nesie sa v ňom maniacká posila z Čiech. Natálie. Vyzerá to tak, že tento týždeň máme veľmi silnú a podobnú zostavu. Už do druhý. Temer totožný outfit v akcii. Vyzerajú naozaj dievčatá, ako keby ich vypustili z petržalských ulic a obsadili nám naše nákupné centrum. Nevadí. Veď ale pre petržalčanky je nákupné centrum prirodzené prostredie, presne ja tak, nerozumiem. Presne tak, presne tak. Tam mali by také tabulky, že ako je chránené územie, tak mali prirodzené prostredie petržalčanky. Tešíme sa na ďalšie outfity. Pozor, štýlová zmena, bez kožuchu, sa rozhodla výjsť do ulíc Erika. Ale dosť bolo srandy a kožuchov. Erika prichádza v jednom naozaj elegantnom, luxusnom, veľmi peknom outfite na úrovni. Proste vyzerá to super, pekný materiál, pekná farba. Vôbec mi nevadí, že je to jednofarebné, že sa to tak zlieva. V tomto prípade je to pekné. A vynikne krásna hlava. Stará známa maniačka Simona. No a Simona kombinuje tieto dve estetiky, ktoré sme doposiaľ mohli vidieť a strašne by som chcela, aby v tých čiernych šatách nakračala aj do môjho života. Presne to isté by som bol povedala ja. No, v nákupných maniačkách boli ste už niekde? Ty si bola, že jo? V nákupných maniačkách už sme to asi absolvovali trikrát. Alebo dvakrát. Konkurence. Všechno na koukáno. Myslím si, že teda tretia séria nákupných maniačok bezo mňa, to by bolo ako pozerať tretiu sériu Sexu v meste bez Kerry. Asi budem legendou tejto relácie. Tak ja pochádzam z Česka, ale už žijú teďka pár mesiacov v Levicích na Slovensku, takže taký pristiehovalec. No. Tak, tak. Že si našla našho slovenského občana. Áno, ja som vždycky chtela cizince. Ukradla mu Slováka, no, ty vole. Nech si ho bere, ako nevadí. Ja nemusím Slovákov. A ty? Ja som také z Česka, z Ostravy. No, ale na Slovensku teda nie som vôbec. To je to poprvé teď. Tak ja sa celkom teším na takýto česko-slovenský týždeň. Tiež si myslím, že každá jedna z nás je niečím taká výnimočná, taká špecifická, zaujímavá osobnosť. Takže určite sa teším.